Ahojte, vítam vás u nového videa. Dnes sa nachádzame na východe Slovenska, nedaleko mesta Humenné. Ešte stále tu vieme nájsť pozostatky rekreačného strediska, ktoré po minulé roky ľudia radi navštevovali, prebiehali tu detské tábory a svadby. Stredisko svoje brány zavrelo približne v roku 2009, keď prešlo pod správu podnikateľa, ktorého meno je na východe celkom známe. Od toho dňa sú z tábora len ruiny, ktoré prišli rozkradnúť vandali a z kedysi slávneho a radostného miesta ostali už len spomienky. Poďme sa teda spoločne pozrieť na to, čo sa s týmto miestom za tie roky stalo a hlavne kto je presne zodpovedný za jeho úpadok. V lone prírody ďaleko od ruchu mesta sa rozprestieralo rekreačné stredisko Bystra. Mnoho ľudí, predovšetkým zo staršej generácie, toto miesto dôverne poznajú, pretože tu prežili tábor, prvé brigády alebo podobné podujatia. Stredisko praskalo vo švíkoch hlavne počas letnej sezóny. Disponovalo bazénom, hlavnou budovou, neďalekými chatkami, vlastnou jedálňou, kinosálou a ihriskom. Podľa dostupných informácií bolo stredisko otvorené v roku 1981. Medzi rokmi 1987 až 1990 tu prebiehali aj pionierske tábory. Neskôr, hlavne v letných mesiacoch, bol tábor prístupný aj širokej verejnosti. Celé okolie budov a chatiek malo ľudový názov Republika Bystraland. Zľavnené vstupy mali deti zamestnancov firmy Chemlon, ktorá to v tom čase prevádzkovala. Podľa miestnych to pre deti neodborárov bolo spočiatku príliš drahé, neskôr sa ale podmienky zmenili. Podľa spomienok od ľudí mal tábor aj vlastnú menu, tzv. Chechtáky. Známa bola aj cesta odvahy pre deti, počas ktorej na nich vybehovali rôzne strašidlá. V hale sa počas tábora konali diskotéky a ak sa tábor nekonal, tak sa stredisko využívalo na rekreáciu, svadby, plesy či silvestrovské hostiny. V 90. rokoch stredisko spravoval podnik Chemlon. Neskôr prešiel pod správu podniku Chemes akciová spoločnosť. Na konci 90. rokov sa správkyňou stala istá pani, ktorá stala pri zrode Bystrej a bola v nej dlhoročná vedúca. Nájomné zmluvy sa v tom čase tvorili na 10 rokov. Za jej éry sa stredisko vyšvihlo, pribudol bazén a investovala nemalé peniaze do celého zariadenia. Keď sa zmenil majiteľ podniku a celá prevádzka padla do rúk známemu milionárovi, ktorý pani nájomnú zmluvu vypovedal, celý podnik začal upadať. Jedná sa o rovnakého podnikateľa, ktorý odkúpil aj hotel Šírava, ktorý čirou náhodou postihol rovnaký osud. Video z hotela nájdete takisto na tomto kanáli. Podľa miestnych obyvateľov má podnikateľ povesť ničiteľa, pretože všetko, čo odkúpil skôr či neskôr, krachlo. Momentálne je majiteľom alebo aspoň spoločníkom vo vyše 100 eseročkách či akciových spoločnostiach, z ktorých fungujú len niektoré. Či je to nejaká taktika alebo iba číra náhoda, veď posúďte sami. Ako vidíme na snímkach, po známom tábore či vychýrenom mieste už ani stopy. Čo sa dalo, vandali pobrali a zničili, z budov sú už len ruiny, kde tu sa povaľuje nábytok, ktorý už nikto nechcel. Steny sú posprejované grafitmi, tráva zarastená a areál neudržiavaný. Nebudem vám komentovať celé toto video, dám vám do pozadia iba príjemnú hudbu a poprajem vám príjemné, aj keď si osobne myslím, že celkom smutné pozeranie. Ako môžeme na snímkach vidieť, celá budova je v žalostnom stave. Strop kompletne spadol, podlaha je zničená, steny sú posprejované grafitmi, káble vytrhané, čo sa dalo miestni alebo nejakí vandali pobrali. Viac menej sa tu už absolútne nič nenachádza.
Za mňa osobne to bol veľmi smutný pohľad a to som v tomto tábore nikdy nebola a viac menej pokiaľ som sem neprišla, som o tom ani nepočula. Ale verím, že tí, ktorí ste tu boli, musí to byť naozaj smutné pozerať sa na prázdne holé steny, takéto zničené priestory, hlavne keď viem, že kedysi to tu fungovalo, horlivo to tu ľudia navštevovali a mali radi. Ak ste tu niektorí z vás boli, určite mi zanechajte komentár o tom, aké stade máte zážitky, ako sa vám tu páčilo, poprípade si skúste zaspomínať nejaké mládežnícke trapasy. Určite si to osobne veľmi rada prečítam, pretože mám rada takéto historky a o to viac ma mrzí, ako celé toto miesto dopadlo, viac menej iba nejakými nekalými praktikami podnikateľov. Podľa informácií, ktoré som na Facebooku čítala, mali ľudia toto stredisko veľmi radi. Chodili tu na detské tábory, lyžiaráky, rôzne sústredenia, niektorí tu mali maturitné dozvuky, dokonca aj svadby a tí, čo tu chodili brigádovať, si prácu v tomto tábore veľmi pochvaľovali. Pre niekoho to bola prvá brigáda, pre iných to bola celkom zodpovedná práca. A dokonca si tu mnohí aj našli manželov či manželky. Naozaj ľudia na toto miesto spomínajú veľmi radi a s láskou a všetkým je smutno, ako dopadlo. No bohužiaľ môžeme vidieť, že asi opäť nejaká tá chamtivosť ľudí, alebo teda si nikto nevie vysvetliť, prečo niekto nejakú tú oblasť kúpi a absolútne sa o ňu nestará a nezaujíma. Pričom keby prešla pod ruky niekomu, kto by sa o to staral, aby to zveľadil, tento tábor ešte mohol fungovať. Ako môžeme vidieť vo videu, bohužiaľ tu viac vecí nie je ako je. Preto vám ani nemám veľmi čo opísať. O histórii som vám už toho teda povedala všetko, čo som na internete dohľadala. Viac menej skôr iba zo spomienok od ľudí, pretože nejaké oficiálne informácie sa o tábore veľmi nenachádzajú. Môžeme vidieť, že pobrali všetko, čo sa dalo, nič tu už vlastne nie je, ale aspoň trošku to evokuje to, že to kedysi slúžilo pre deti, že je tu všetko také farebné a pestré. Steny nie sú biele a fádne, je to skôr tak dožltá, zelená, červená a hýri to tu farbami. Aj keď bohužiaľ ich musíte hľadať za posprejovanými nápismi, ale predsa len vidíme, že tu sú. Podľa informácií, ktoré som našla na internete zverejnené, tu okrem klasických letných táborov prebiehali školské tábory, školy v prírode, branné cvičenia, ale takisto aj rôzne kresťanské stretnutia a dokonca tábor slúžil a bol vyhradený aj pre deti so zdravotným postihnutím alebo s iným znevýhodnením, čo si samozrejme rodičia aj samotné detičky veľmi pochvaľovali. Viac menej každý má iba pekné spomienky na celý tento tábor a preto si aj myslím, že dosť veľa ľudí vlastne celkom šokuje to, ako celý tento tábor dopadol. Viac menej len kvôli tomu, že ho získal tento náš známy podnikateľ. Je mi to veľmi ľúto, pretože v tomto stave, v akom momentálne je a ktoré aj vidíte na snímkach, sa už viac menej nie že nedá opraviť, ale finančne sa to absolútne neoplatí. Ako môžete vidieť, tak na mnohých miestach už okrem omietky vlastne spadol aj strop, sú tu vlastne rozbité steny. O tom, že sa tu nenachádzajú okná a dvere, už ani nehovorím. Takže bohužiaľ aj takto to bohužiaľ dopadlo. Je to veľmi smutný pohľad a myslím si, že dosť veľa ľudí šokuje to, ako to tu celé vyzerá a hlavne, aké je to vyrabované. V
tejto budove, ako môžeme vidieť, sú opäť izby farebné, ladené do svetlej žltej, zelenej, oranžovej, modrej a podobne. Tieto konkrétne disponovali aj balkónom, na ktorý sa aktuálne dostávame, aj keď bohužiaľ vidíme len neudržiavaný a zarastený areál. Steny v tejto budove sú vlastne úplne oškrabané až do tehly, nachádza sa tu vlastne opadnutá omietka, súť, káble vytrhané a ako môžeme vidieť, je tu viac menej naozaj čisto iba neporiadok. Nejaký ten nábytok tu hľadať márne, maximálne ešte nejaké tie dvere a v podstate rámy z okien, ale ako môžeme vidieť, to je tak všetko. Pri troche fantázie a celkom statočnom hľadaní sme v takejto húštine ešte našli pozostatky bazéna. Toto stredisko bolo vychválené aj tým, že malo takýto vlastne rekreačný bazén, určite v letných mesiacoch sa zišiel viac menej každému. Ako môžeme vidieť, tak je v tiež zlom stave, ešte sa tu nachádza vlastne voda, ktorá napršala tým, že sa o to nikto nestará, tak to tu vlastne takto chátra. A našli sme aj nejakú tú rybičku tu, takže určite to bolo teda zaujímavé. Pohľad je to naozaj šokujúci, pretože si myslím, že však mohlo to ešte slúžiť, ale bohužiaľ, ako som spomenula, odkedy to má pán podnikateľ, tak sa o to absolútne nikto nezaujíma. V tejto budove očividne sa predvádzali ľudia, ktorí radi striekajú grafity na steny, ale zase uznávam, že celkom pekné obrázky tu nakreslili. Ešte sa tu teda nachádzajú spreje, viac menej plné, takže si myslím, že sa ešte vrátia dokončiť svoje diela. A za mňa sú to celkom pekné obrázky, len je teda škoda, že to tu celé vyzerá takto, ako to vyzerá, taká veľká čmaranica, ale tak bohužiaľ zarastená húština, ale vlastne v diaľke tuto počuť potôčik, takže aj ten sa tu nachádza, len už ho teda kvôli tej zarastenej trave nevidíme. A tu sa ešte nachádzajú takéto dvere, ktoré ste videli napravo, ale samozrejme okná ani nič viac. Tu už nájsť viac menej sa nedá. V tejto oblasti sa dostávame k jednotlivým chatkám, ktoré tu boli. Ako môžeme vidieť, opäť sú zarastené, takže ten prístup je k ním taký trošku obťažnejší. A viac menej všetky chatky boli zariadené podobne, alebo dokonca až rovnako. A na takýchto stračích nôžkach boli položené a čisto z dreva, také tie klasické táborové chatky. A čo mňa trošku mrzelo, bolo to, že oni mali síce poschodie, ale môžeme vidieť, ako dopadli rebríky. Takže bohužiaľ vlastne snímky z poschodia a viac menej zo žiadnej chatky nevidíme. To drevo je ešte stále vlastne v dobrom stave. Bohužiaľ okenice samozrejme vypáčili, okna rozbili a viac menej je to tu celé zdevastované. Myslím si, že to bola taká pekná rozprávková krajinka, keď to tu fungovalo, keď sa o ten areál niekto staral, bazén keď fungoval, jedlo keď sa to tu podávalo, deti keď sa tu šantili a chodili do tábora. Len tým, že sa to vlastne opustilo približne v tom roku 2009-2010, tak je to vlastne už naozaj veľmi veľa rokov, kedy s tým nikto nič nerobí a chodia tu naozaj iba takíto vandali s tým vlastne cieľom to tu zničiť. Takže vidíme už len to doslova, čo zostalo. Video sa nám pomaličky chýli ku koncu, na záver tradične fotogaléria ako vždy.
A bohužiaľ, musím sa priznať, že toto miesto naozaj na mňa pôsobilo veľmi smutne, hlavne keď som sa potom dočítala, že tu fakt prebiehali tie tábory, svadby, hostiny. Ľudia to tu naozaj mali radi, viac menej som neprečítala jednu jedinú negatívnu recenziu na toto miesto. Každý si ho chválil, každý sa tu tešil a o to viac ma mrzí ten stav, ktorý vidíme teraz na tých snímkach, že ako to celé dopadlo. A viac menej čisto len kvôli tomu, že sa to dostalo do nesprávnych rúk ľudí, ktorí majú peniaze, ale nejak absolútne nechajú schátrať veci, ktoré kedysi fungovali. Bohužiaľ, myslím si, že z tohto miesta už nič nebude, pretože je naozaj v zlom stave. Ale aspoň vy ste si mohli zaspomínať, keď ste tu boli, ako to tu kedysi fungovalo. A možno aspoň takto som vám trošku priblížila to, ako to vyzerá teraz. Ak sa vám videjko páčilo, určite dajte like, zanechajte mi komentár, či ste v tomto priestore boli, ako to na vás pôsobilo a v podstate kľudne sa podelte o nejaké vaše názory, postrehy a tak ďalej. Ak by ste mali tip na video a lokalitu, kde by sme sa mali ísť pozrieť, určite mi neváhajte napísať súkromnú správu na Instagram. Budem sa samozrejme tešiť a budem vďačná každému lajku, komentáru, zdieľaniu a odberu. Takže odo mňa zatiaľ všetko a majte sa krásne.